Pre zatekajúcu strechu jej roky blhnú steny v byte. Plesnivé, zapáchajúce a mokré a vlhké. Tá stena bola zadná celá mokrá. Živnostník mu za prácu prestal platiť. Dlhy riešil súd. Vyše 2 rokov trvá exekúcia. Nič sa s tým nerobí zatiaľ. Ak sa neviete doklopať spravodlivosti, je tu pre vás Občan za dverami. V nedeľu popoludní na Jednotke.